Dobrý večer. Ako sa voláte? Gagosi. Má to nejaký význam, to Gagosi? To je vlastne Gago, len ja som pridal, že si. A jaká je vaše oblíbená barva? Biela a čierna. Proto ste si dneska vzal červenou? By som svietil. Jo, no to... Pardon, to je to jenom taková odbočka. Už to přistálo. A teď mi řekněte, jaká je vaše nejoblíbenější planeta? Zem. Tak proto jste tady. Pojďte na to. Daj si to vychutnaj, ruky hore daj, so mňou si pekne zaspievaj, tak si to vypni, alebo počúvaj, striebornú tekilu nalievaj. Poďme, všetci, poď so mňou ruky hore daj a mávaj. Robím si to, čo ma tak strašne baví, nikto ma tom, čo robím, nezastaví. Robím si to, čo ma tak strašne baví, nikto ma tom, čo robím, nezastaví. Čo vám na to poviem? Tak čo, ideme hlasovať? Jakube? Ja za ten refrén, áno. Za kostým, áno. Za ten podklad, áno. A vy ste si čo dali do kávičky? A čo pozitívne si tam ty objavil, Jarko? No tak ja, to už jedno, v tejto chvíli postupuješ. Ďakujem. Dajte. Mám pocit, že na začátku mé vyslovené přání se začíná pomalu zhmotňovat. Tohle byl takzvaný testovací výsadek. Ano. Jako testujou, jestli to tady opravdu probíhá dneska. A teď nesou zprávy dozadu a myslím, že se na to začne množit.